Vítám vás u dalšího videa, dajte mi na to video like a na můj hlavný YouTube kanál mi dajte odber. A môžeme ísť na to. Tak, ako to povedal. V tom videu predtým, tak som fakt slúbil, že fakt dokončím ten dom. A keby mi nebolo smutno, tak zase urobím ďalšiu izbu. No, toto je taký skladík. No to je taká pravda, že to je taký sklad. Ja no, zjednám dvere a urobím takú veľkú izbu, ktorá bude oveľa väčšia, aká nebola predtým. Čo hovoríte na to? Dobrý nápad? A môžeme ísť na to. A môžeme ísť fakt na to. Prečo som vybral takúto ťažkú vec na stavanie? To mi fakt povedzte. Prečo som to fakt vybral na stavanie tohoto sveta. Natočím iba 15 dielov z tohoto fakt dielu, z tohoto videa. Natočím 15 z tejto série, natočím 14 dielov. Alebo aj 50 dielov natočím z tohoto videa. No, to mi nejak nevychádza, ale nechajme to tak. Nechajme tak. A poďme urobiť aj... No, moment. No, mám ešte väčší nápad. No, to som fakt nechcel mať. Ešte mám väčší nápad. Musím si to presne. Musím si to skúšať. Keď nebude to fakt lepšie, tak neviem. No, sem dám taký. No. Super. Tak. Ešte už točím skoro 3 minúty. 3 minúty už točím, fakt už točím 3 minúty. Toto video. No. No. Super. No. No. OK. OK. Super. No. Už to za chvíľku bude hotové. Fakt už to za chvíľku bude hotové. Tento fakt už za chvíľku bude hotový. No. Ja som nerozmýšľal nad tým, aké je ťažké fakt skladať nejaký domček. Tak ešte budem mať ďalšiu izbu, tento dom. No, fakt chcem dať fakt oveľa väčší ten dom. No. No. OK. No, to bude oveľa ťažší ten dom. No.
A idem sa vyspať v tejto hre Minecraft. Fakt sa idem vyspať. No. No, už to ide. Tak. No. No, už točím 5 minút. No. A čo by som sa rozlúčil? To je všetko z tohto videa, dajte mi like, a uvidíme sa u ďalšieho videa. A čuci bala.